Každý rok, keď prichádza 1. júnový deň, do našej Kalnej nad Hronom sa vracia čaro detských úprimných úsmevov. 1. júna 2024 obec zorganizovala Deň detí, na ktorom to vyzeralo aj takto. Alebo aj takto. Ale samozrejme aj takto. Pre deti boli nachystané rôzne súťaže a disciplíny zamerané na pohyb, hravosť a zábavu. Pripravené boli aj vecné ceny, ktoré si deti odnášali domov. Ak to bol hladný alebo smedný, žiadny problém. Občerstvenie aj pitný režim boli zabezpečené. Tak dnes sa nám podarilo zorganizovať v obci Deň detí. Je to naše tradičné podujatie, kde sa snažíme spraviť krásny deň pre deti. Rôzne súťaže tam môžu mať, atrakcie, kde si môžu zaskákať na hradoch, povoziť sa na koníkoch. Dneska sme tu mali také dobové mestečko slovanské z Moravy, nejaká ukážka, ako sa kedysi žilo na Slovensku. A vždy sa snažíme to nejakým spôsobom zatraktívniť a spraviť tým detičkám čo najkrajší deň. Keď ich vidíme, ako súťažia s rodičmi, so starými rodičmi alebo s kamarátmi a sú usmiatí, tak akože je to skutočne skvelý pocit. Vieme, že tú prácu sme odviedli dobre a v tomto nám pomáhajú aj veľmi veľa nám dobrovoľníkom. Tak aj touto formou by som skutočne veľmi rád poďakoval, lebo keď chcete zorganizovať takéto podujatie, potrebujete aspoň tých 20-30 ľudí. Ono sa to možno takto nezdá, ale veľa je okolo toho aj predtým, aj ten deň. Takže skutočne ďakujem vám veľmi krásne v mene celej obce. Spravili sme krásny deň pre naše deti. Deň sa ešte rozhodne neskončil. Prišli aj dobrovoľní hasiči z Kalnej nad Hronom a deti si užívali všetko, čo len mohli. Príslušníci zboru väzenskej a justičnej stráže zo Želiezoviec predviedli ukážky z oblasti kinológie. Keď odbilo poludnie, situácia sa prudko zmenila. Súčasťou programu dňa, hoci neželanou, sa stal aj jarný lejak, ktorý súťažné disciplíny pretransformoval na majstrovstvá v hľadaní prístrešia. Vyhral ten, kto zostal suchý. Ale žiadny dážď netrvá predsa večne. Program dňa pokračoval. Nasledoval futbalový zápas medzi KFC Kalna nad Hronom a TJ Družstevník Veľké Turovce.
Takže dnešný zápas bol v prvom rade o tom, aby sme slávnostne završili posledné kolo majstrovského zápasu a postup do 7. ligy okresného futbalového zväzu v Leviciach. Som nesmierne rád, že sa nám to podarilo i napriek nepriaznivému počasu, za krásne divácké kulisy. Myslím si, že tento zápas mal všetko to, čo k tomu patrí. Hlavným motivom ale bolo najmä, aby sme si krásnym spôsobom uctili 5 hráčov, ktorí sa rozhodli ukončiť svoju aktívnu hráčskú kariéru. Myslím si, že klobúk dolu a veľký kredit pred nimi za niekoľko desaťročí, ktoré odvedli v našom klube. Čeresničkou na torte samozrejme bol slávnostný postup a oslava majstrovského titulu do vyššej súťaže. KFC Kalna sa posúva o level vyššie teda a verím tomu, že o rok samozrejme sa budú snažiť posúvať ešte vyššie a pomaly dosiahnu na úroveň, kam patrí tento slávny klub. A potom ešte pokračuje koncert pre naše detičky, ktorý je o 6. Počasie nám tento rok trošku nepraje, tak uvidíme, akým spôsobom nás to ovplyvní ešte v týchto hodinách, ale hádam, ľudia prídu a ešte si to takto užijeme aj večer. Neschovávam sa pod plafón, budem skákať až pod plafón, stávať, pozor dávať, pozor dávať, všetci na hlas! Neschovávam sa pod plafón. Je to jablčko, či brinzová hĺbka. Keď si chcem zaspievať, spievam ti to do uška. No keď mám tajomstvo, tiško ti ho pošuškám. Keď sa chceme ísť von hrať, asi sa nedočkám. Nôžkami rozbehnem sa, rovno až k hojdačkám. Noc patrí tomu, kto nespí. Viem, že vo vreckách nosiť hviezdy. Leď so mnou a objavíme vesmír, ktorý je iba náš. Hľadaš toho, pozri sa na hviezdy. Svetlo v sebe máš, no tak si ho stráž. Celý vesmír je už dávno iba náš. Iba náš. Iba náš. Iba náš. Celý vesmír je už dávno iba náš. Západom slnka sa deň detí v Kalnej nad Hronom pomaly končí. Pre deti tento deň plynul o čosi pomalšie, pretože každá minúta bola naplnená detskou fantáziou a radostnými zážitkami. Dospelí sa s úsmevom prizerali, ako sa ich ratolesti bavili a užívali si pokojné chvíle strávené spolu. Aj keď počasie nevyšlo na 100%, deň detí v Kalnej nad Hronom stál za to.